Dobrý deň, moje meno je Milan Čierťažský a som osobný maklér z kancelárie Ponuka bývania. Rád by som vás privítal na obhliadke tohto rodinného domu, ktorý splní vaše sny o úspornom, príjemnom a pokojnom bývaní kúsok od Bratislavy. V prípade, že vás táto ponuka zaujala, ma neváhajte kontaktovať a rád vás privítam na obhliadke aj osobne. Som Milan Čierťažský, teším sa na stretnutie.